Helen a chcela by som povedať niečo o svojom príbehu. Pred 2 rokmi som vážila o 30 kg viac, 97 kg. Skúšala som rôzne diety, od delenej diety, 90-kovej diety, kapustové polievky a rôzne nezmysly. A našla som spôsob, ako konečne pokonať sa s mojím problémom. Stretla som americkú firmu Singular a ich produkty Core4. Toto je tá zázračná krabica, s ktorou sa mi podarilo schudnúť 30 kg za necelý 1 rok. Som vďačná za tento produkt a chcem vám oznámiť jednu dobrú správu, že od včera tieto produkty máme už aj v Európskej únii, na Slovensku, v Čechách, Maďarsku a vo všetkých štátoch a viete sa k týmto produktom dostať už za 4 dní a je to úžasné. Ďakujem Singular.